Čo by sme robili bez inovácií? Asi by sme stále písali listy rukou a posielali ich po holuboch. Ale dnes? Stačí jeden e-mail a bum, všetci vedia, že sa zajtra mení plán na obed. Takže poďme si to ujasniť, aké inovácie poznáme. Variantná zmena? To je, ako keby si váš smartfón dal nový obal, stále ten istý mobil, len štýlovejší. Generačná zmena? Čierno-biely televízor upgradeovaný na farebný. Konečne vidíte, že modrá je modrá. Druhová zmena? Klasická pošta versus e-mail. Rýchlejšie, pohodlnejšie a hlavne bez známok. A rodová zmena? Mobil, čo fotí, prehráva hudbu a ešte vás aj prebudí ráno. Čo ďalej? Mobil, čo uvarí večeru? Inovácie robia náš život jednoduchším, rýchlejším a niekedy trochu divným. Ale čo by sme bez nich robili? Asi by sme stále počítali koráliky na abakuse.